Keď hovorím o prichádzajúcich spevákoch, tak na spevákov sa zameriava aj človek, ktorému môžeme dať prívlastok, že je to šlágermaker súčasnosti, Martin Jakubec! Tak, Martin Jakubec, ale vidím, že má nedopité, že ešte troška niečo rozoberá, tak ho nebudeme rušiť. A zatiaľ môžem s mojím DJ-ským kamarátom Traktorom prebrať tému, povedzme, vieš čo, sme, stodola a také ľudové prostredie. Mne, keď sa povedia ľudovky, hneď, ale okamžite vyletia slovenské mamičky. Počkaj, ale vieš čo, no. Ako ty si na tom s mamičkami? Počkaj, ale vieš čo, nedáme to, počkaj, ale nemôžem, ja sa na ňo pozerám. Ja môžeš si ty dať meno DJ Traktor. Však samé tracky sú tu. Track 1, track 2, track 3, Traktor. DJ Traktor. Takto sa nedá. Prosím ťa, vysvetli mi to. Ako je to možné, že ty si DJ Traktor? Je to tak. A ešte aj tie slúchadlá tam máš traktoristické. To je strašné. Ja si nemôžem pomôcť, ale DJ Traktor. Môže niekto vyzerať ako DJ Traktor? No a odkedy si... Pardon. Aha. Prestaň do toho vrtať, lebo ťa vymením. Režisér. Haha! Dobre, OK, ďakujem pánovi režisérovi. Dobre, kašíme na Traktora. Prosím ťa, tak poďme k tým mamičkám, dobre? Máš nejaký zážitok z poslednej diskotéky, kde si hral? A vieš, boli tam nejaké mamičky, alebo niečo dobré? Hral si mamičkám? Áno. Marian. Ty si niečo hovoril? Vieš čo, dobre, kašli na to. S tebou nie je reč. Musím Dobre, vieš čo, kašli na to. Slovenské mamičky, náhodou viem. Tak daj melódiu aspoň. A ideme. Slovenské mamičky, pekné dcery máte. Slovenské mamičky, pekných synov máte. Na hokej ich dáte, Maria, ty nevieš vôbec slova. Na aký hokej zas dáte synov, ste počuli, čo spieva? Martin, máš nejakého normálneho speváka? Jeho? No poď sem. Ahoj. Nazdar. Prichádzaš dosť taký nabudený, taký správny slovenský junák a syn. Ako sa voláš? Jakub z neba. No tak Jakubec, vybral Jakuba, to sa dá celkom ešte pochopiť. Ty slová tejto piesne ovládaš? Dúfam, že áno. Budem sa snažiť, aby som to dal top. Tak pozri sa. Latka je pomerne nízko, takže nech sa ti páči, zober si mikrofón. Jakub! Americký potlesk! Pekne so mňou. A hore ruky! Jedno dievčatko ručky zalamuje. Jedno dievčatko ručky
čo? Škoda ťa preškoda, na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda, na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda, tej krvi červenej. Škoda ťa preškoda, tej krvi červenej. Ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Poskávam všetky mamičky a všetky dcerušky na Slovensku. No a kam, tak to si zamakáš. Dobre, ďakujeme pekne. Jakub bol úžasný.